inšpirujú nové generácie. Známky, pohľadnice, ale aj hodnotné mince či starožitnosti. To všetko nájdú vášniví zberatelia na výstavisku v Bratislave. Obrovský záujem je aj o eurobankovku s nulovou hodnotou, na ktorej je Bratislavský hrad. Jej výnimočnosť dokonca zvýšila gramatická chyba. Už 15. krát si v Inchebe prídu na svoje milovníci všetkého, čo sa dá zbierať. Od kameňov, šperkov, cez poštové známky či medaily až po bankovky. Všetky rôzne artefakty z oblasti numizmatiky, filatelie, filokartie či minerálov a drobných starožitností. Zberateľský veľtrh tento rok hostí 180 vystavovateľov z 20 krajín, takže nie len začínajúci, ale aj tí vášniví zberatelia si tu môžu doplniť svoje zbierky. Nulová eurobankovka so zberateľskou hodnotou s vyobrazením Bratislavského hradu spôsobila doslova ošiaľ. Ľudia na ňu stáli v rade ešte pred otvorením samotnej výstavy. Brat je zberateľ, tak som si to prišiel pre ňo vystať. Tak dúfam, že ma za to pochváli. No. Našiel som to na internete, že to začína zbierať, tak ma to zaujalo. Práve tá tretia edícia s Bratislavským hradom sa práve uviedla na zberateľskom veľtrhu. Doplňa tak zbierku bankoviek s motívom Košíc, Banskej Bystrice, Nových Zámkov, Oravského hradu či Červeného kameňa. Táto bratislavská však púta pozornosť aj niečím iným. Všimol som si jednu raritu na tej bankovke, že je tam vypustené písmeno S, slovo bratislavský. Takže bude to, predpokladám, zaujímavá vec do budúcna. Investícia možno pre dceru do budúcna. Možno na tom zarobí. Aj ste si všimli, že je tam chybák? Hej, každý robí chyby. Lákadlom sú aj medaily vyrazené len pri príležitosti z tého výročia vzniku Československa. Väčšinou je na nich Štefánik či Masaryk a vyrobené sú z rídzeho, zlata alebo striebra. Aby sme pripomenuli, že vlastne sloboda nebola vždycky samozrejmosťou a pred 100 rokmi tá naša cesta za slobodou začala. Toto sú autorské medaily výtvarníkov z Kremnickej mincovne. Sú to medaily s vysokým reliefom, čo nie každá mincovňa v dnešnej dobe dokáže vyraziť. Okrem predajných mincí vás môže upútať aj tento vzácny zlatý 6 dukát, na ktorý sa bežní smrteľníci môžu pozerať iba cez sklo. Tieto mince neboli vôbec v obehu, takže vlastne to bola skôr taká panovnícka tezauračná minca. Dnes to má hodnotu od 50 až do 200 000 eur. Zberateľské dni pokračujú v Bratislave aj zajtra. Ľubica Janíková, televízia Markíza. Národná lotéria